strašidelné sny, ak ťa nutia ľudia, ak si obézny, ver, že za to môže len jediná vec, a to je zanedbaný sex. Mám to rád, áno, chcem ťa, mám to rád, celú zem ťa, mám to rád, cínečné zviera, mám to rád, na to sa neumiera. Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes si ukážeme, ako zahrať pieseň Zanedbaný sex od skupiny Elán. Originál pesničky začína akordom Des, ale ja začínam akordom D-dur, aby sa mi to lepšie hralo, a takmer všetky akordy hrám tu v tejto základnej polohe a sú to otvorené akordy, iba jeden akord je baré akord a to je H-moll. Čiže začíname pesničku introm piesne a toto intro začína akordom D-dur. Po akorde D-dur nasleduje akord G-dur, potom H-moll a A-dur. Intro zakončíme akordami G-dur, Asus4 a A-dur. V slohe začíname akordom D-dur, pokračuje akord E-moll, potom G-dur a opäť A-dur. Refrén pesničky hráme tiež rovnako ako intro. Začíname D-durom, pokračujeme na G-dur, H-moll a končíme akordom A-dur. A posledný verš refrénu, že posledný riadok v refréne hráme G-dur, Asus4 a A-dur. Ukážeme si teraz rytmus pesničky. Začíname prvým úderom z hora dole, ktorý je úder po strunách a je to výrazný úder. Potom ruka môže zostať dole, ale ten správny gitarista by mal rukou v podstate takmer nepretržite hýbať, takže keď som to zaznačil do tej rytmickej schémy, tak potom po údere z hora dole pôjde úder z dola hore, z hora dole na ponad struny, potom úder po strunách z dola hore, z hora dole, potom opäť ruka pôjde hore, už meníme akord na G-dur, nasleduje opäť výraznejší úder z hora dole po strunách na akorde G-dur, ruka pôjde z dola hore, z hora dole po strunách a potom ponad struny a potom opäť po strunách. Ruka pôjde hore ponad struny a v závere zahráme z hora dole, z dola hore, z hora dole, z dola hore po strunách. Takže ešte raz si to ukážeme, trošku rýchlejšie už. To isté aj na akordoch H-moll a A-dur. Teraz si to ukážeme všetko dokopy. A teraz trošku rýchlejšie. V slovách hráme iný rytmus a rovnako aj v závere refrénu sa nám ten rytmus mení a hráme iba údery z hora dole. Prvý a tretí úder je výraznejší a druhý a štvrtý úder tie sú menej výrazné. Začíname akordom D-dur v slohách.
Ako ste videli, v závere refrénu hráme tiež údery z hora dole iba, a to 4-krát z hora dole. Prvý a tretí úder sú výraznejšie, druhý a štvrtý menej výrazné a na akorde G-dur to zahráme 2-krát, potom na akorde As-sus 1-krát a na akorde A-dur zahráme údery z hora dole tiež 1-krát. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu dajte like, zanechajte mi aj nejaký komentár a pridajte sa k odberu kanála. Ak chcete skrátený tutoriál na 10 piesní, pridajte sa k odberu a napíšte mi mail s textom 10 piesní a ja vám pošlem skrátený tutoriál, ktorý obsahuje 10 pesničiek, sú tam aj české a slovenské pesničky. Ak chcete túto lekciu, ktorú som práve ukázal, tak si ju nájdete v opise videa a tam si ju môžete rovno stiahnuť. Takže vidíme sa niekedy na budúce a prajem vám pekný deň.